OK, dámy a páni, tak už sme teda konečne späť. No a vidíme stav teda 3-5. Momentálne pustíme sa hneď do tohto kola, kde vidíme, že už je to iba 3v5, OK, 3v3, minivan Pindik a Fortlest proti Paranojkovi, Bloomovi a Filiosovi. Bloom s Filiosom práve na jednom kile a Pindik má 2, Fortlest má... No, áno, chápeme sa. Každopádne bomba je plantnutá práve na tom bečkovom sajte. Hráči sa už nachádzajú pripravení na ten retake. Pane som mohol tu do toho konektoru a pozor, Pindik padá ako prvý, minivan však refraguje na Paranojka. No a dámy a páni, Filios ešte s jedným killom, Filios dokonca s double killom a máme tu 6. bod pre tým Vantex. 9 kôl za nami, stav teda 6-3. No a dámy a páni, postupne, ale isto sa môžeme pustiť do 10. kola. Za už teda spomínaného stavu 6-3. Vidíme, že buy na obidvoch stranách bude dostačujúci, alebo respektíve to bude full buy až na Downa, ktorý nemal na to kúpiť si tú M-ku. Na druhej strane však vidíme peticu zbraní s názvom Kalašnikov. No a poďme, tuto sa už pušuje mid, ale pozor, toto vôbec nevychádza hráčom týmu Vantex, kde dokonca Pindik nájde triple kill, Fortless ešte nájde ten štvrtý a posledný hráč je Dex, ktorý ešte nahitoval Ondrička, alebo je to práve Ondriček, ktorý ho pripíše a toto bolo veľmi rýchle kolo pre Team Baiters. No a tým pádom tu máme stav 4-6 po 10 roundoch. Samozrejme, nezabudnite napísať do chatu, kto si myslíte, že dneska vyhrá, prípadne komu fandíte v tejto BO5. No a my sa môžeme pozrieť už do 11. kola za stavu tá 4-6 a uvidíme, čo nám toto kolo prinesie, keďže vidíme, že ten buy na strane práve Vantexu nie je zrovna ideálny, máme tam nejakých mekov, dokonca Paranoik iba na pištolke a Filios s Bloomom dokonca iba Filios má to Akaško, Bloom tam má iba toho Galila, čiže uvidíme, čo to prinesie, ale pozor, vidíme, že už 2 killy padli, prvý kill práve na Filiosovi a druhý na Bloomovi, čiže práve títo dvaja hráči, ktorí mali tie lepšie zbranie, tak si už po 2 killoch pripísali a tým pádom situácia 5v3 je niečo, čo ich určite posúva do výhody. No a uvidíme teda, jak sa toto kolo vyvinie. Zatiaľ teda hráči nastakovaní pred práve tým Ačkom, kde však majú potenciálne až dvojicu hráčov. Fortless ale rotuje na Bčko, čo bude chyba, pretože algoritmus tam veľmi dobre vybije kill, ale tu už sa vybieha to Ačko a Pindik si pripíše ten prvý kill. To znamená, že už je to iba 3v4. Však smoky sú stále všade. Dokonca padá Pindik, padá aj Fortless a dámy a páni, 7. bod pre Vantex, Paranoik s Bloomom, jediní dvaja hráči v tohto týmu, ktorí padli v tomto kole. No a na to, že išli s oveľa horším bajom do tohto kola, tak to bolo veľmi úspešné kolo a na druhú stranu pre Team Baiters je to zvláštne, že vlastne s fullbajom ich porazili, ale keď išli, dá sa povedať, iba nejaký ten force, tak ich nedokázali poraziť. Pomalšie kolo zo strany Vantexu a prinieslo to ovocie, čiže môžeme sa pustiť už do 12. kola, kde vidíme Blooma aj Paranoika. Podľahli Fortlestovmu dlhej zelenej. No a prvý kill zo strany Vantexu už padol, bol to práve Filios. A tento strelec si teda pripísal kill na práve spomínaného Fortlesta, ktorý dal double kill v tomto kole, čiže veľmi určite dobré kolo pre ňoho, ale pozor, padá Dex, algoritmus nakoniec pripíše ten kill, refraguje na Downa, ale situácia 2v3 a algoritmus iba na jednom HP, to nie je vôbec dobré. Disponuje však nejakým tým utilkám základným, čiže bomba u Filiosa, mohli by z toho ešte niečo vykúzliť, ale uvidíme, čo z toho bude. Hráči sa pomaly presúvajú na Ačkový sajed a pozor, Filios si pripíše práve hlavu na
Ondrička. No a poslední dvaja hráči Pinnik s Minivanom, ale nájdu Filiosa a tým pádom Algoritmus na 1 HP. To bude mať veľmi ťažké, ale pozor, nájde ešte Pinnika a bude to ale Minivan, ktorý odchytí práve Algoritmusa. No a pripíše 5. bod pre tým Mantex. Môžeme sa teda ísť pomaly, ale isto pozrieť do prvej polovice, respektíve prvého kola druhej polovice. No a vidíme, že teda hráči si vymenili strany, teraz Baiters na práve teroristickej strane, Vantex na tej CT strane, no a Vantex to budú mať ťažké, pretože Anubis je tá T strana, a pritom si pripísali menej bodov za práve TTčka. Teraz za CTčka to budú mať ťažšie, ale pozor, Paranoid tam pripísal ten prvý kill, ešte Dex double killom dokonca, ale toto bude Minivan, ktorý nájde ten jeden kill a nakoniec Algoritmus, ktorý ho pošle pekne spinkať a máme tu 6. bod pre Team Antex. Poďme sa teda pozrieť do 14. kola, ktoré začína práve teraz za stavu 7-6, stále pre Baiters, avšak je to iba jeden jediný bod, ktorý ich delí od toho, aby dorovnali, konkrétne ktorý delí Vantex od toho, aby dorovnali, no a Fortress to už schytal nejaké tie hity, disponuje iba Deaglu, čo na takú vzdialenosť je na druhú stranu možno aj lepšia zbraň, pokiaľ by sa trafil do tej hlavy. No a dámy a páni, opäť vidíme nejaké to pomalšie kolo zo strany Baiters, moc sa do toho nepúšťajú, síce boli spotnutí na tej vode a Pinnik dokonca dostal nejaké tie hity z toho nejdu, ale Algoritmus stále vyčkáva v tej cave, spotne Fortlesta, opäť mu dá pár hitov, ale bude to down, ktorý padne ako prvý Minivan s ním, no a tým pádom 5v3, Pinnik padá tiež, nájde si ho Algoritmus, no a Algoritmus ešte s jednou šancou, ale bude to práve Bloom, ktorý mu tento kill ukradne. Bloom už na triple kille, no a celé nám to ukončí práve Dex. Tým pádom, dámy a páni, stav vyrovnaný 7-7. My sa môžeme pustiť teda do nastávajúceho 15. kola za stavu vyrovnaného 7-7 a môžeme vidieť že ten baj momentálne lepší na strane Baiters, avšak zo strany Vantexu tam sú aspoň tie peniaze, pretože nemuseli kupovať zbrane a usiavovali si tá všetko z predošlého kola. Čiže uvidíme jakým tento baj vyjde v ústrety. A hlavne tu opäť máme nejaké tu pomalšie kolo, kde vidíme, že nebudú pred tým mainom. To znamená, že najskôr pôjdu Ačko a je to tak, dvaja hráči aj dokonca down s bombou už vybiehajú tú vodu. Bloom však strieľa do toho smoku, nahitovaní tam sú. Ale on pušne. On to pušne. Nájde si prvý kill, nájde si aj druhý kill. Dokonca tretí kill nepripíše. Bude to naopak Fortless a Ondriček ešte s double killom posiela svoj tým do situácie 2v3. Dokonca už iba 3v1 a posledný Filios, ktorý to môže zmeniť proti trojici hráčom. Filios ešte s jedným killom, ale bude to Ondriček, ktorý ho nakoniec pošle spinkať takzvané. No a 8. bod pre tým Baiters je na svete. Dámy a páni, sme späť po trošku technickej pauze. Každopádne môžeme sa pustiť do 16. kola, kde vidíme, že Bloom s Filiosom padajú, avšak tá Bloom si pripísal ten kill na Paranoik, medzi tým ešte
pripísal ďalší kill, no a toto bol bod práve pre tým Vantex. Stav teda dorovnaný na 8-8. A poďme sa teda pustiť do už 17. kola za teda spomínaného stavu 8-8, kde vidíme, že to vyzerá najskôr na to Ačko. Hráči týmu Baiters vyzerajú, že pôjdu do tej vody, ale minivan prvý už padol. Pripísal si ho konkrétne teda Bloom z týmu Vantex. No a tuto už sa bude pušovať to Ačko. Pindik si pripíše prvý kill na Dexa. Majú informácie, že to Ačko je a tu Filio s krásnym double killom, Paranoik ešte s ďalším tiež double killom a máme tu 9. bod pre tým Vantex a dámy a páni, tým pádom sa Vantex dostáva do vedenia 8-9 a chýbajú im už iba 4 body na to, aby si pripísali prvú mapu. Uvidíme, či sa im to teda podarí a poďme sa pustiť už do toho 18. kola. Hráči týmu Vantex opäť na svojich klasických pozíciách traja vybiehajú to Bčko, jeden Ačku, jeden na mide. No a vidíme, že hráči týmu Baiters čakajú v tej vode, možno si pripíšu nejaký kill down, však padá na algoritmusovú M4. Tým pádom personálna nevýhoda 5v4 práve v prospech týmu Vantex. No a uvidíme, či toho využijú. Minivan predsa len stále čaká na tom top mide, možno, že by si niekoho odchytil, ale tuto Fortless padne. Nakoniec to bude Bloom, ktorý si pripíše ešte jeden kill, ale je na iba 12 HP, vie, že tam má ešte jedného hráča, bude ho píkovať, jeden hráč má info, že je na mide, ale Bloom padá, tým pádom situácia 3v2 a pozor, tuto Filios nájde Ondričkovú hlavu, posledný ešte minivan, ktorý padá tiež a dámy a páni, 10. bod pre tým Vantex. Stav 10-8, veľmi zaujímavé, že hráči týmu Vantex hrajú lepšie vlastne za tú CT stranu na T-mape, jak keď hrali za tú T stranu. No a môžeme vidieť, že si tu hráči týmu Baiters zvolili timeout. Čiže nejaké tie taktiky sa tam asi zmenia. Uvidíme, čo vykuzlia, či im to vyjde v prospech, alebo či to budú Vantex, ktorí si pripíšu ten ďalší bodík. Však vidíme aj na tom baji, že zo strany týmu Vantex disponujú všetci hráči full bajú, dokonca Dex s Filiosom sú na AK-47, zatiaľ čo hráči týmu Baiters majú iba tie Galily, je tam dokonca jeden Mac, čiže budú to mať bajom určite ťažšie, ale oni sa rozhodli, že pôjdu vybiehať to Bčko, ten main, no a tuto padá Fortless, padá aj Pindik, padá aj Ondriček a posledný minivan žijúci ešte cez ten smoke niečo môže spraviť, ale je nahitovaný na 87 HP, pripíše si, nepripíše si, pripíše si 2 killy nakoniec a situácia zrazu 1v3, ale aj tak to bude mať veľmi ťažké. Uvidíme, či ešte niečo vykúzli. Dostáva tu flashe, dostáva tu nejaké tie granáty. Spotol hráča, bohužiaľ pre neho však nepripísal kill, čiže to bude mať určite ťažké. A tuto dostáva ďalšie hity. Ešte skúša cez ten smoke a trafil, nahitoval Paranoika na 8 HP, ale bol to nakoniec Team Vantex, ktorý si pripísal výhru 13-6. No a dámy a páni, po krátkej prestávke sa vidíme na ďalšej mape, ktorou bude Overpass. OK, už ma je počuť, ja sa vám velice ospravedlňujem, trošku problémy so zvukom. Každopádne už sme späť, no a stav teda 5-1. Vantex po 6 kolách majú 5 bodov,
Baiters 1. No a tu sa môžeme pozrieť už na 7. kolo, kde Paranoik otvoril tým open fragom na Ondríčka. Bloom dostáva nahitované, ale pripíše si aspoň ten jeden kill. Pripíše si možno aj druhý, ale misuje. Tu mohla byť pekná hlava. Čaká, že mu ešte pôjde Fortless, medzi tým padá na Dexa. Nakoniec Bloom ešte s jedným killom a bude mať ďalšiu šancu na ten kill, ktorý si nepripíše. Bude to minivan, ktorý nájde jak Blooma, tak aj jeho spoluhráča. Ale nakoniec nám to celé ukončí Dex a tým pádom 6. bod pre Team Baiters je na svete. No a po 7 kolách môžeme vidieť, že si Baiters vypýtali ten timeout. Určite nie je úplne dobrá situácia, povedal by som, že až veľmi zlá práve pre nich, keďže 6 kôl prehraných, 1 vyhrané. Tuto určite treba dať nejaký dobrý call. IGL-ko tu musí premýšľať, čo by bolo, jak by to bolo dobre zahrať, pretože naozaj v Antexu tu vychádza pomaly až všetko, o čo sa snažia. No a dámy a páni, tuto bude Fortless s tým jeho AWPčkom, pripíše si open frag veľmi pekne na Dexa, čaká, že by mu tam ešte mohli piknúť nejakí hráči a ono to tak presne bude, ale nakoniec tam ten pik nepríde. Bol tam iba hodený molotov a Filio spadá tiež práve na minivana. No a zatiaľ teda pomalé kolo, 2 killy padli a medzi tým ešte aj Bloom, ktorý padol na Fortless, ale Fortless na tom low HP už podľahol tiež Paranoikovej zbrani a Algoritmus si pripisuje tiež 1 kill. Nakoniec to vyzerá, že pôjdu na ten Ačkový site. Algoritmus spolu s Paranoikom, Algoritmus veľmi low HP, iba 4 jabka má a Paranoik padá, ale Algoritmus na 4 HP ešte pripíše ten kill, refragne svojho teammatea. Zobere si dlhú zelenú do ruky a uvidíme, čo ešte vykúzli. Down zatiaľ zostáva na tom Ačkovom sajte, ale jeho teammate už sa stiahol na to Bčko a tuto naozaj stačil jeden ťuk do tela a Down si pripisuje ďalšie kolo pre svoj tým. OK, dámy a páni, môžeme sa teda pustiť do už 7. kola, teda 9. kola za stavu 6-2. No a môžeme vidieť, že ten baj na strane Vantexu nebude vôbec dobrý. Bude tam jedno AKčko, jeden Galil, nejaký Tek a 2 Meky, ale Down bude práve prvý hráč, ktorý na to doplatí, dokonca aj spolu s ním Ondríček. No a veľmi pekný opening práve pre Vantex, bomba bola položená a momentálne už iba dvojica hráčov minivan s pindíkom, ktorí by to mohli napraviť. Avšak vyzerá to tak, že tu sa do toho asi nepôjde. Budú sa tu určite odchytávať nejaké exit fragy, ale inak sa bude sejovať, uvidíme ešte kto vyhrá. Pindík tento duel vyhral, no a pripíšte aspoň teda ten jeden exit frag na Blooma. Pozor, ešte Algoritmus padá tiež na minivana, tým pádom 3v2, ale 7. bod pre Team Antex teda je už na svete. Dvaja hráči dokázali usejovať tie M4. No a
aj keď Vantex vyhrali, tak vidíme, že Paranoik nemá zrovna najviac peňazí. Ale to nevadí, teammate podropujú. No a môžeme vidieť celkom vyrovnaný baj. Ani jeden tým nemá úplne full buy, Ondriček už iba na 93 HP rovno sa začiatku. Veľmi zaujímavé. Poďme sa teda pozrieť do 10. kola, za stavu 7-2, zatiaľ tá úplne dominancia zo strany Vantexu. Algoritmus za smokom skúsi nejaký prefire, ktorý mu však nevíde, ale bude to Bloom, ktorý si nájde prvý kill. Algoritmus tiež pripíše kill, Minivan medzi tým dáva jeden kill, ale padá tiež na práve Blooma, ktorý už je na triple kille, teda double kille v tomto kole. Nie, je to naozaj triple kill, keďže aj to Pindika si pripísal Bloom, nebol to Algoritmus. No a bomba je plantnutá, tým pádom situácia 4v2. To budú mať ťažké hráči týmu Baiters. A Ondriček hneď padá práve na Algoritmusa a Bloom si tuto pripíše tú poslednú hlavu na Daona, ak sa nemýlim, a s pekným kvadrakilom ukončuje to 10. kolo, posúva svoj tým do vedenia 8-2. Úplná dominancia na tejto mape. Uvidíme ešte, čo nám priniesie zmena strany. Každopádne nebudeme predbiehať. Máme ešte 2 kola v tejto polovici. No a poďme sa teda pustiť do 11. kola, kde zatiaľ môžeme vidieť hráčov, ktorí si už takeujú tie pozície. Uvidíme Fortlesta, ktorý to pušne, ale pripíše si dokonca aj kill na Paranoika, ktorý medzi tým open fragol na jeho spoluhráča. No a dámy a páni, medzi tým padá aj Algoritmus. Hráči týmu Vantex pripravení ísť skôr na to Bčko. Situácia 4v3 v prospech týmu Baiters, ale toto bude Filios, ktorý misuje, ale aj tak pripíše ten kill. Nakoniec 3v2, Bloom ešte poslal kill. Nakoniec dokonca aj Dex, no a momentálne, že to je iba Pindik, ktorý si pripíše double kill. A dámy a páni, bomba je plantnutá. Ale bude to práve na Ačkovom sajte, kde sa nachádza iba Bloom. A tuto stačí troška nepozornosti. Bloom vie, kde sa nachádza a nájde Pindika. Tým pádom 9. bod pre tým Vantex. No a my sa postupne môžeme ísť pozrieť do posledného kola tejto polovice. Ekonomika na strane Baiters veľmi zlá, ale budú musieť nakúpiť všetko, čo môžu. Vidíme tam predsa nejaké M-ky, ale zo strany Vantexu jedna dlhá zelená, 4 AKčka. To by mal byť ďalší bod, samozrejme pre Vantex, ale uvidíme, čo Baiters ukážu práve v poslednom kole tejto polovice. A aspoň ten jeden bod naviac do zmeny strán by sa im určite hodil. Bloom zatiaľ nespotuje, ale nakoniec spotol hráča, alebo je to práve Pinnik, ktorý sa v tom duelu vyjde s killom. Bloom teda padá. Situácia 4v5 a dokonca aj Algoritmus na low HP, zatiaľ čo všetci hráči týmu Baiters full. Uvidíme, čo vykuzlia hráči týmu Vantex z tohto kola. Algoritmus sa snaží pozerať s tým VIPom na ten Ačkový site, avšak zatiaľ nespotuje žiadneho hráča. No a vyzerá to, že toto bude push Ačkového sajtu. Hádžu sa tam už molotovy, hádžu sa tam smoky. Algoritmus pripravený s tým VIPom, ale nakoniec to bude Dex s Filiosom, ktorí si pripíšu ten jeden kill. Algoritmus na blízko prehral proti Minivanovi. Minivan s tým Digom 2 killy. No a posledný Filios, ktorý padá tiež. A dámy a páni, máme tu tretí bod pre tým Baiters. Polovica ukončená. Stav je 3-9.
a uvidíme, čo nám priniesie druhá polovica, do ktorej sa pustíme už za chvíľku. OK, dámy a páni, sme späť už v druhej polovici v prvom kole. No a Paranoik, prvý hráč, ktorý padá zo strany Vantex, avšak trojica týmu Baters padá nakoniec aj štvorica, Algoritmus ešte pripíše jednu hlavu, alebo je to práve Ondriček, ktorý si pripíše kill na Filiosa. No a bude mať proti sebe až trojicu z týmu Vantex, spotne prvého hráča, avšak tuto bude vo veľmi veľkej prestrelke, z ktorej bohužiaľ nevyjde pre neho šťastne. Bude to Algoritmus, ktorý si pripíše ten kill a 10. bod pre Vantex zároveň. No a tým pádom vyhrané pištolky. Toto by samozrejme malo znamenať, že si pripíšu aj 11. bod a tým pádom už by ich delili iba 2 body od druhej výhry práve v tejto BO5. Avšak nebudeme predbiehať. Pozrieme sa teda do 14. kola za stavu 10-3. Fortlest opäť hneď z začiatku stráca životy. No dámy a páni, Pindík ako prvý hráč, ktorý padol, bude to práve Bloom už s double killom. Algoritmus si tiež pripíše double kill a tým pádom posledný minivan, ktorý by niečo mohol spraviť, ale bude to práve Filios, ktorý jeho trápenie ukončí, no a presne ak som predikoval, 11 bodov pre Team Antex a Baters si pripisujú ďalší timeout na svoje konto. 11-3 je veľmi, veľmi zlá situácia pre nich. A uvidíme, či s tým ešte dokážu niečo spraviť. Určite by bolo pekné, keby to tak je, ale budú to mať veľmi ťažké doháňať. Náskok až 8 bodov. Uvidíme, čo dokážu. Každopádne, keď sa pozrieme na ten baj zo strany Baters, tak tam už vidíme nejaké tie 4 akačka, 1 skauta. Je to nádejný baj, s ktorým by mohli určite niečo spraviť. Nakoniec tá skauta tam nepríde, príde tam Mac. No a uvidíme, čo z toho. Vidíme hráčov, že sa približujú skôr k tomu Ačkovému sajtu, aj keď dvaja hráči zostali pri Monstri. Zatiaľ teda pomalé kolo. Hráči z týmu Baters na to idú pomaly. Zvolili pomalšie tempo a Fortless spotol hráča z enemy týmu. Však zatiaľ neprišlo k výmene striel, ale z tohto duelu vyjde v prospech Paranoik. No a ten tam bude mať ešte ďalšieho hráča, ktorého si pripíše tiež medzi tým ešte Algoritmus double killom. A dámy a páni, posledný hráč Ondríček, ktorý sa dostáva na ten Ačkový side, kde nikoho nemá, ale bude to mať proti 5000 hráčov veľmi ťažké. Uvidíme, čo z tejto situácie zmôže. De facto môžu prísť hráči z každej strany. A je to tak, Ondríček už dostáva nahitované a bude to Filios, ktorý pripíše 12. bod týmu Vantex a tým pádom tu máme ďalší map point a ďalší timeout zo strany Baters. Dámy a páni, ťažká situácia, veľmi ťažká situácia pre Baters a IGL musí naozaj vyťahnuť nejakú veľmi dobrú taktiku na to, aby ešte
pripísali nejaké tie body, prípadne sa dostali do overtimeu, čo ale bude už veľmi ťažké, keďže jak už som spomenul, tak tu máme spomínaný map point a to 12 bodov na strane Vantex, iba 3 na strane Baiters. Táto mapa určite nebude jedna z tých, ktorú by si Baiters chceli pamätať. Ideálne na niečo najskôr zabudnúť, pretože toto určite nie je pekné. Fortless sa možno aj zbytočne prezradil, no a medzi tým Down s Minivanom padajú, ale tuto bude ešte Fortless, ktorý si pripíše 2 killy. Tým pádom situácia 3v3. Ale Fortless nevie o tom, že má za pilárom toho hráča, ktorý nakoniec padol. Bol to Ondriček, ktorý si ho pripísal. Situácia 3v2. Príde Bomplant, ale tuto Paranoik už na dlhej zelenej v dosť dobrej pozícii. Hodí si ten flash. Avšak nevedia, kde sa nachádzajú hráči týmu Baiters. Pripíše si prvý kill, ale posledný Fortless už na triple kill pripíše si aj štvrtý. Nepripíše. Bol to Filios, ktorý nakoniec double killom uzatvára toto kolo. No a dámy a páni, nakoniec nielen kolo, ale aj mapu. Tým pádom veľmi rýchla mapa za stavu 13-3. Práve predtým Vantex a my sa po pauze uvidíme na ďalšej mape, ktorou bude Inferno. OK, dámy a páni, sme pri tretej mape a tým je konkrétne Inferno. No a dámy a páni, môžeme vidieť teda Vantex, ako začínajú na strane CT a na druhej strane Baiters, ako začínajú sa tej strany. A poďme sa pustiť už do toho prvého pistol roundu, kde vidíme, že Dex s Paranoikom už padli, na druhej strane Fortless s Blínikom takisto. No a bomba nebude položená, bude to algoritmus s Bloomom, ktorý toto prekazia a nakoniec ešte algoritmus pripíše aj Downovú hlavu a prvý bod ide na práve stranu Vantexu. Dúfame, že technické problémy, ktoré nastali, sú už momentálne teda vyriešené, malo by všetko fungovať tak, jak má. No a sme teda už pri tretej mape, potenciálne dokonca aj poslednej, pokiaľ by sa Vantexu podarilo utrhnúť si aj Inferno, tak by vlastne mohli ukončiť celú túto BO5 akožto treťou výhrou. No a dámy a páni, poďme sa pozrieť už do druhého kola, kde to bol práve Bloom, ktorý otvoril toto kolo killom na Minivanom. Medzi tým ešte Dex na... OK, tých killov tu padlo veľmi veľa. A posledný hráč žijúci zo strany Baiters je Pindik, ktorý si pripíše prvú hlavu veľmi pekne, ale nakoniec nečakal Filiosa, ktorý mu išiel cez tie dvere. No a dámy a páni, druhý bod pre tým Vantex je na svete. Poďme sa pustiť pomaly, ale isto už do tretieho kola. Tu už môžeme vidieť lepší buy zo strany Baiters. Nakúpili si tam 4 AKčka a 1 Galila. Disponujú celkom dobrým utilkám. A na strane Vantexu neprišli zmeny, čo sa týka buyu. Stále tam máme 2 Mky a nejaké TMP deviny, utility tiež v pohode, no a dámy a páni, Down s Fortlessom tie utility dosť schytali. A pozor, Pindik aj s Downom padajú. Nakoniec ešte Bloom, ktorý práve vyšiel s double killom, tak zomrel na Fortlessovú zbraň, ktorý si pripísal ešte jeden kill, ale na to je algoritmus, ktorý refraguje a Ondriček, ktorý opäť refraguje na situácia 2v2, ale Ondriček iba na 18 HP, toto bude mať veľmi ťažké. Každopádne háže si smoke a vyzerá to tak, že pôjde plantnúť tú bombu práve na to Bčko. No a vidíme hráča z CTčka, ktorý už nájde prvý kill, bol to Dex. Ešte Paranoik pripísal druhý kill, no a tu už príde aj Bomb Defuse a dámy a páni, tretí bod zo strany Vantexu
je na svete. Opäť pripomínam teda, že Vantex si pripísali výhru aj na prvej mape, ktorou bol Anubis, nakoniec aj na druhej mape, ktorým bol Overpass, dokonca šialenou výhrou 13-3. No a momentálne pokračujú v tom, ako majú rozjetý vlak a prvé 3 kola na mape Inferno si pripísali tiež. A poďme sa teda pozrieť do ďalšieho kola, kde vidíme iba Deagle a jedného meka, ale toto veľmi štípe a dámy a pani Fortless s Pindíkom už sú down. A posledné 3 Deagle, kdežto down Ondriček ani Minivan nemajú 100 HP. Toto bude veľmi ťažké pre nich, Minivan dokonca už padol. Bloom ma to síce zaštípalo celkom, ale nie je to nič, čoho by sa mal asi báť. Nakoniec už to bude aj down, ktorý padol a Ondriček spolu s ním. No a dámy a páni, máme 4. bod, veľmi rýchlo kolo. Predtým Vantex a vidíme, že do ďalšieho kola teda už príde oveľa lepší baj zo strany Baiters. Samozrejme, asi všetko by bolo lepšie ako to predošlé kolo, pretože tam naozaj boli iba s tými diglami. Ale tu už môžeme vidieť 4 AKčka a dokonca jednu dlhú zelenú u Fortlesta. Čiže toto už je kolo, kde je fullbuy proti fullbuyu. Kolo, ktoré, ak chcú Baiters ešte mať nádej a šancu v tejto BO5, tak by určite mali vyhrať a nemali by zaváhať. Ale dámy a páni, to sa dosieme až za malú chvíľu. Filios medzi tým s Algoritmusom už dostávajú nejaké tie hity z granátu. Vidíme, že dvaja hráči, konkrétne teda Minivan a s ním spolu ešte aj jeho spoluhráč Down, staknutý na tom banáne. S tým Ondriček pripísal prvý kill a to na Dexa. No, dámy a páni, uvidíme, jak toto pôjde. Down s Minivanom dostávajú nahitované, to však platí aj pre Algoritmusa. Ale konec koncov vo výsledku z toho lepšie určite vyšiel Algoritmus, ktorý má za prvé viac HP ako títo dvaja kombinovane. A za druhé dokázal nahitovať dvoch hráčov, oni iba jedného, čiže určite pre Algoritmusa výhoda. Avšak stále je situácia 4v5 v prospech Baiters. No a uvidíme, čo toto umyslia, ale tuto príde výmena názorov. Bloom nájde Pindíka, na druhú stranu to bude, ak sa nemýlim, Minivan, ktorý našiel Blooma. No a dámy a páni, tuto ale nečakali, že by sa tam nachádzal Paranoid, ktorý si pripísal 1 kill. Fortless instantne refragol, ale nakoniec to bude Algoritmus, ktorý si pripíše 2 killy. No dámy a páni, posledný Minivan, ktorý by ešte niečo mohol spraviť, on im ide z toho longu. Avšak tam bude mať smoka, by stačil jeden prefire, ktorý tam príde. Nakoniec ho spotne a Algoritmus s triple killom pripisuje 5. bod pre tým Vantex. No a dámy a páni, Vantex, keď sa raz rozbehne, tak sa ten vlak už nezastaví. Môžeme to vidieť na vlastné oči dneska. Pripísali prvú, nakoniec druhú mapu a v tretej mape veľmi silno pokračujú s 100% rateom kôl zatiaľ. Po 5 kolách majú 5 vyhraných kôl a nejde im čo vyčítať. Proste jediné čo, tak sa môžeme pustiť do 6. kola s tým, že môžeme dúfať, že by to dopadlo inak. Ale tuto tie nejdy celkom zabolia a medzi tým Algoritmus už pripíše aj kill práve na Ondrička, čo Filios spada tiež, našiel ho Fortless, ale Algoritmus instantne refraguje, no a tým pádom ten banán, respektíve ten push toho banánu musel byť stopnutý, hráči sa stiahli a Bloom nakoniec spadol. To znamená, že situácia je vyrovnaná 3v3, nakoniec ešte Minivan našiel kill na Dexa, situácia už iba 2v3. Ale tuto to bude Ačko a hráči týmu Vantex o tom vedia. Paranoik si pripíše prvý kill. Paranoik nakoniec iba nahituje Downa a bude to na poslednom hráčovi, konkrétne Algoritmusovi, ktorý zatiaľ nepripisuje prvý kill a nepripisuje ani jeden nakoniec. Bude to Pindík, ktorý ho nájde a prvý bod pred tým Baiters je na svete. No a dámy a páni, toto je presne to kolo, kde si Baiters musia povedať, že teraz alebo nikdy. Musia to ďalšie kolo vyhrať, pretože ekonomika zo strany Vantexu by nebola trikrát najlepšia, ak by prehrali.
Samozrejme, máme tam Bloom a Algoritmusa, ktorí stále majú 2-3, 2-6, čo je dosť, do ďalšieho kola budú mať viac, ale na druhú stranu, pokiaľ prehrajú Baiters, tak na tom mizerne budú oni. Čo by znamenalo pravdepodobne minus 2 body rovno. A poďme sa pozrieť do tohto chaotického kola, kde najviac štípu nejdy. Bloom s Paranoikom, veľmi low HP, Minivan dokonca padol. Dámy a páni, Filio spadá tiež. Veľmi chaotické kolo hneď zo začiatku a veľmi rýchle kolo to vyzerá byť. No dámy a páni, vyzerá to, že to nakoniec naozaj bude to Bčko. Je to tak a Minivan s Pindikom padajú. Hráč týmu Vantex, konkrétne Algoritmus triple killom dokázal ubrániť ten Bčkový side. No a posledný hráč nažive Ondriček na 19. špí, ktorý to už vôbec nebude mať ľahké. Na jeho mieste by som možno išiel siahnuť tú zbraň, ale nakoniec to bude Bloom, ktorý si pripíše druhý kill a pripíše aj 6. bod pre tým Vantex. No opäť tu máme dneska už dokopy 4. timeout od strany Baiters v priebehu týchto 3 mapách. No a pustíme sa teda už do 8. kola za stavu 6-1. OK. Nakoniec to, čo som hovoril, není pravda. Baiters majú na ten buy, majú tam 3 AKčka, dokonca jedno VIPO a majú tam aj tú Mac 10. Čiže celkom solidný buy, s ktorým by sa dalo niečo spraviť určite. A na druhej strane samozrejme Vantex, ktorí proste majú full buy, disponujú full utility. Tam nie je o čom. No a uvidíme, aká zmena príde zo strany Baiters. A pozor! Paranoik našiel Pindika, ešte dokonca Bloom našiel aj Fortlesta. Tým pádom hneď zo začiatku tu máme 3v5. A veľmi nepríjemná situácia pre práve Baiters, ale on našiel jeden kill na Dexa, nakoniec ale bude refragnutý Algoritmusom. Ondriček ešte pripíše kill na Filiosa, ktorý sa netrafil, ale no respektíve trafil, poslal mu tam jednu hlavu, ale bolo to málo. No a dámy a páni, nakoniec to bude Paranoik, ktorý ukončuje toto kolo, je to 7-1 po 8 kolách. Opäť tak, jak to bolo na tom overpasse, veľká dominancia zo strany Vantex. A pozrime sa teda na toho top fragera celej tejto mapy zatiaľ a jedním Algoritmus so 14 killmi 2 smrte. Dámy a páni, 7 KD za 8 kôl je crazy. Pod ním hneď Bloom s 11 killmi a 3 smrtemi. No a na druhej strane za Baiters zatiaľ top fragerom je Fortless, ktorý má 6 kg a však 8 smrti. No a Ondriček medzi tým pripísal open frag práve na Algoritmusa. A toto bolo rýchlejšie skončilo než začalo. Dex, prekrásny ace v 9. kole a my sa môže pustiť rovno na 10. Skôr než som stihol niečo dopovedať, Dex prišiel, Dex vystrieľal a dovidenia. Proste asi ho nebavilo, že mal iba 3 killy. Uvidíme, či takéto niečo predvedia aj Filios, ktorý má zatiaľ iba 1. No a poďme sa pustiť už do toho 10. kola sa stavu 8-1. Môžeme vidieť, že hráči pushujú ten banán. Algoritmus to celkom schytal na 35 HP. Avšak je tu už pripravený Dex z toho CTčka. Vyšlo mu to posledné kolo, mohlo by mu to výsť aj teraz. Posiela tam ten smoke, ktorý potenciálne zastaví hráčov týmu Baiters. Je to tak, ale otázka je, či si tu Dex všimne toho hráča. Nevšimne. Lietajú tam molotovy, lietajú tam nady a Pindika to trošku zaštípalo, nič moc, ale predsa len nejaké HP mu to ubralo. Ale vyzerá to tak, že hráči sú stále odhodlaní ísť
ísť na to Bčko, ísť cez ten banán. Dvaja hráči dokonca, konkrétne teda Ondriček s minivanom na Ačku robia bordel, ale bude to práve Ondriček, ktorý sa pripojí cez ten banán a tuto bude výbeh Bčka, uvidíme kto z koho a Pindík pripisuje pekné hity a nakoniec to bude ale Dex, ktorý pripíše prvý kill, nakoniec Fortless ho instantne refragne, no dámy a páni 4v4, Algoritmus padá tiež, Paranoik ešte pripíše kill, opäť 3v3. Pekný molotov na trojku, ktorý zaštípe, Filio si ešte pripíše kill, Filio si pripíše aj druhý kill, no a dámy a páni, posledný hráč Minivan, ktorý by to ešte mohol zvrátiť, ale toto by už mal prísť plen, tá defuse od Filiosa. Keď hráč sa nachádza na tom čerči. Bloom bude defuzovať. Filio sa takticky postavil pred neho, čo bolo veľmi, veľmi múdre. No a nakoniec to bude Bloom, ktorý si ešte nájde aj ten posledný kill a posiela svoj tým do stavu 9-1. Tým pádom po 10 kolách 8-bodový náskok, predtým Vantex. A dámy a páni, toto vyzerá, že bude veľmi rýchla BO5. Nebudeme si klamať. Každopádne, poďme sa teda pustiť už do predposledného kola prvej polovice tretej mapy, a to tá Inferna. No a tu môžeme vidieť, že hráči týmu Baiters smerujú na tom second mide, ale Down s Fortlessom už padli. Ešte Pindík, ktorý si pripísal pekný double kill. Otázka, či si pripíše aj tretí. A nakoniec si nepripíše, bude to Filios, ktorý ho nájde. Ešte Ondriček pošle Filiosa k zemi. No ale tu už bude Algoritmus, ktorý pripíše 10. bod týmu Vantex. A dámy a páni, máme tu double digits. A zároveň aj posledné kolo prvej polovice, čiže tuto musia aj všetky peniaze treba minúť, ktoré majú zo strany Baiters. Samozrejme Vantex na tom ekonomicky sú veľmi dobré, čiže tým majú peniazy habať, ale Baiters musia nakúpiť čo sa dá a musia niečo vymyslieť, pretože potrebujú naozaj nezbytne ten druhý bod. A tuto ale Fortless padá ako prvý, Bloom si ho pripísal, nakoniec Pindík instantne refragne, no a tým pádom 4v4 uvidíme, kam sa to rozbehne. Zatiaľ tu vyzerá tá skôr na to Ačko, keďže sa hráči nachádzajú na second mide, ale toto bude Filios, ktorý si pripíše prvý kill, získa informácie, že sa na tom second mide ešte nachádzajú hráči a nakoniec sa pripíše iba jeden kill, ale získal veľmi cenné informácie, tým pádom Dex môže rotovať na Ačko a Algoritmus pušovať banán. Medzi tým ešte Paranoik pripíše ten jeden kill, spotol Pindíka, ale padá práve na Ondrička. No a situácia teda 2v2. Je to postplan situácia a tým pádom uvidíme, či z toho vyjde lepšie Dex s Algoritmusom alebo Pindík s Ondričkom. Pindík pripravený na sajte, Ondriček pripravený. Keby mu pušoval TAP a bude to práve Pindík, ktorý si pripíše prvý kill, ale čo spravil? Čo spravil Ondriček? On vyskočil. Pre Algoritmus sa to bola ľahká práca. Algoritmus ešte pekná hlava, ktorú poslal Pindíkovi. No a dámy a páni, 11. bod, ktorý už vyzeral, že by išiel pred Team Baiters, tak nakoniec padol pre Vantex a je to 11-1. Fúha, toto bolo veľmi napínavé kolo a veľmi pekné kolo. No a za chvíľku sa vrátime späť, akurát treba spraviť rýchlu nápravu a to prehodenie tímov. No a dámy a páni, som tu s vami späť. Tentokrát to je Vantex, ktorí si vypýtali timeout. Potrebujú asi trošku schladiť hlavy. Predsa len stačia im 2 body na to, aby túto BO5 dneska vyhrali. Tak sa poďme pozrieť, ako to dopadne. Či ešte Baiters ukážu nejaký upset, alebo to proste Vantex doťukajú za túto stranu. Na tom Inferne. No a poďme sa pustiť do prvého kola druhej polovice za stavu 1-11.
Vidíme, že hráči týmu Vantex to zobrali tým second midom a neboja sa toho, keďže zatiaľ síce robia nejaký ten noise, ale nestretli nikoho a príde sem pekný kill cez ten smoke, dokonca aj blindnutý od Downa. Ondriček ešte s triple killom zastavil ten push týmu Vantex, no a posledný algoritmus, ktorý by mohol niečo spraviť, tak nie, ja si úplne rozumný nápad to backovať, personálne to iba pistol round dá, ale určite by mohol skúsiť pripísať aspoň nejaké tie killy. No a dámy a páni, algoritmus hituje enemy, ale má tam dokonca až 3-4 a toto mal veľmi ťažké, nebola tu šanca a Ondriček s jeho krásnym kvadrakillom zaistil druhý bod pre Team Baiters a toto je ten upset, o ktorom som hovoril, ktorý by ešte mohol nastať. Predsa nemáme tu ani match point, ani map point, nemáme tu proste zatiaľ nič, síce double digits sú, je tam tá 11, svieti to tam, ale stále to je situácia, ktorú keby sa Baiters proste rozhodnú, tak je tam šanca, že to zvrátia a mohli by sme ísť ešte na štvrtú mapu, ktorou, ak sa nemýlim, tak by bol Ancient, ale uvidíme, či sa tam dostaneme ešte. Poďme sa momentálne pozrieť na 14. kolo, kde hráči týmu Vantex vyzerajú, že pôjdu skôr na ten banán. Moc si to tam nepadlo, aj keď algoritmus padá na mide. Našiel si ho tam práve Fortless. No a dámy a páni, momentálne už Vantex rozbieha a približuje sa k tomu bečkovému sajtu. Uvidíme, jak to dopadne. Ale tuto Pindík s Minivanom sa o to postarajú. Veľmi pekne obidvaja po 2 killoch. No a máme tretí bod pre Team Baiters. Tu sa to ešte začína otáčať, tuto prichádza nejaký ten upsetík. Uvidíme, toto bude ešte zaujímavé. Každopádne veľmi pekne zahrané od Teamu Baiters. Našli tam ten prvý kill na tom ide a potom Pindík práve s Minivanom obidva po 2 killoch ubranili ten site. Nepustili tam Vantex na to, aby tam poletli ani bombu. A tým pádom veľmi pekné kolo, no a Vantex ako keby po tom pištolkovom kole ešte stále hľadá odpoveď na to, jak sa dostať cez práve tú obranu týmu Baiters. A bude to nakoniec Bloom, ktorý otvára toto 15. kolo killom na Minivana, ktorý v poslednom kole dal double kill, čiže to je určite veľmi dôležitý kill. No a dámy a páni, vyzerá to tak, že nakoniec to hráči backujú na ten mid a bude to nakoniec Ačko, nebude to Bčko. Aj keď pozor, tuto Fortless nakoniec padá. Filios mohol si pripísať kill, ktorý si ale nepripísal, už áno. A posledný Pindík, ktorý je ale na Bčku. 4 hráči s plentnutou bombou sú na Ačku. Čiže Pindík to bude mať veľmi ťažké, ešte dokonca s tou MP9. Toto nie je situácia, v ktorej by si chcel byť. Uvidíme, čo tento hráč dokáže. A Filios vyzerá, že sa práve vybral na loveckú sezónu, keďže ide pušovať ten banán a ide ho vyhantiť trošku. Každopádne tak či tak, výsledok nám je jasný a to, že Vantex si pripisuje 12. bod a tým pádom match point na ich konto. No, dámy a páni, bomba už dotikala, už vybuchla. Presne tu máme ten spomínaný 12. bod. Pindík sa nachádza v tom čerči, kde si ešte pripíše jeden exit frag, dobre preňho. A Baiters si dávajú timeout. Určite treba schladiť hlavy, treba prísť nejakým novým nápadom. 2 kola za sebou sa im podarili, čo je určite povzbudzujúce. A možno im to dalo aspoň nejakú nádej, nejaké to spomínané povzbudenie, že to nemusia ešte zahadzovať, aj keď úprimne 9 kôl dohnať bude veľmi ťažké, ale uvidíme, čo zmôžu. Baiters predsa len aspoň na tej prvej mape na tom Anubi sa nám ukázali, že vedia byť celkom rovný tomu Vantexu. Tá prvá mapa bola dosť vyrovnaná, potom samozrejme druhá mapa dopadla 13-3, to všetci vieme. No a teraz tu vyzerá na potenciálnu ďalšiu 13-3.
Ale nemuselo by to tak byť. Čiže uvidíme, s čím teraz Batters prídu. Na druhú stranu, s čím prídu Vantex. Vidíme Filiosa samého ísť na ten second mid. Posiela tam veľmi pekný molly do apartmánu, ktorý zaštípal Fortlesta. No a dámy a páni, nakoniec Fortlest aj padá práve na Blooma. Medzi tým ešte Dex pripisuje kill na Daona. Ale padá aj Dex, aj Bloom práve na Ondrička, ktorý túto mapu doslova ťahá svoj tím s 15 killmi a 13 smrťami. Jediný hráč, ktorý má kladné KD z jeho tímu. Dal double kill v tomto kole. No a uvidíme, čo zmôžu. Je sám na tomáčku. Aj hráč týmu Vantex, aj jeho dvaja spoluhráči sú na bečku. No a ten Molotov zaštípal. Veľmi, až na 25 HP a to vyzerá na one hit zákačka, čiže toto bude veľmi zlé a je to presne tak. Filio si pripisuje svoj prvý kill tohto kola práve na Pindika. Medzi tým ešte Paranoik pripisuje kill na Minivana. No a posledný Ondrižek, ktorý to musí skúsiť aj s 9 HP proti dvom hráčom. Musí to skúsiť, pretože je to potenciálne posledné kolo. Bomba je plentnutá, ale robí moc veľa stepov a tu je pripravený Filios. On o ňom vie a bude to práve hlava od Filiosa, ktorá nám ukončí túto best of 5. No a dámy a páni, je to práve Vantex, ktorí si pripisujú dneska výhru. Môžeme sa ešte pozrieť na tú tabuľku, kde vidíme, že top fragerom tejto mapy bol stále Algoritmus s 18 killmi, ale na druhej strane Ondriček, ktorý dneska podal minimálne na tom Inferne veľmi pekný výkon. No a tom konkrétne 15 kg, 14 smrti, ako som spomínal, jediný hráč s kladným KD. No a my sme sa takto po síce menších problémoch na dneskajšom streame technických dostali do úplného finále, a to teda výsledku 3-0 na mapy. Ešte raz si to zopakujeme. Anubis, ktorý skončil veľmi tesnou 13-9 alebo 13-10, ak sa nemýlim. Neskôr to bol Overpass, ktorý skončil 13-3 a podobne aj teraz Inferno 13-3 pre práve Team Vantex. No a dámy a páni, ja som rád, že som tu s vami dneska mohol byť. Ďakujem, že ste tu so mnou dneska boli vy. Že ste pretrpeli aj tie technické problémy, ktoré bohužiaľ nastali. Ešte raz sa za nich veľmi ospravedlňujem. No a vidíme sa snáď pri ďalšom streame. Zatiaľ sa majte. A čau.